Jo, ako sa nezmáme. Mama. Čo ti jebe? Invite. Ja ťa tu nevidím, čo? Ja vidím ťa iba online. Trallallero trallallà versus bombardiro crocodilo. Počka sa pripojím k vám cigánsky. Celou trval asi. Trallallero trallallà versus bombardiro crocodilo. Lelo tralala. Porkrilo, porklá. Halo, halo. Dobrý večer, dobrý večer. No, čo ja A ty čo? No, tento zrúbka. Ale ako otvára ústa, ako stávaš. No, ja len stávam, zrúbka. No, má, Ale dobieme ho, mixuješ. Oči na lakotku. Pobiješ cigáň. Oči na lakotku. No, poďte. Tangy. Neka to mám na very high a je to jak kartovita. Drž piču. Tak. A toto budeš ty, tak to budeš plakať. Ľavým sa otvára dvere, keď tak. A ako mám zbierať... Čaute cigáni. A to, kde mám hľadať tie cenosti? A to tak. 500 € za pohári. A ja mám 2900 za diamant. To má trúbka, ja tu nič nemám. To kde mám dať ten diamantos? Tu na tejto debiline. Pič, ty keď ho rozbiješ... No, to on príde. Tak nerob moja trúbka. Ty si trúbka. Tu nechťac. Ale to kde mám dávať? Ja neviem, jestli to je pamätám. Sem. Ty, fú. Neviem ti. Nej. Damian. Ozaj! Keby teba zoberiem, že ty si taký, aj ty nemáš cenu. Stoličky nemôžem zobrať tak ako pred Kauflandom, pozri sa. No, to nie. A tu za 1800 €, idem to zaniesť. Mama, ale všetko berete cigáni. A chlapci, mám sošku. Za 1000, skúste, nič nerobte, ani sa nehýbte. Ja mám za 1800. Nehýbte, fú, skús ma drgnúť. Príde už čávo, cigán. Ja mám za 2000. Mama, to prejdeme hneď. On vieš, bude, to je frajer. Si jebnutý Dneska. šťavom. Extrémne, trúbka. Tesne stojí trúbka. 900 sa hodí do výplaty. Za tebou, s tebou. Už za tebe zem, ja som hneď tu, hej. No, trúbka. Ide. Pomoc! Ja som mŕtvý. Sme vyhrali. Vyhrali. Ja som mŕtvý. Prečo stojíte na mieste? Neviem. Čo mám robiť? Oživte No ma, ja. musíte ma oživiť tam, hore. Granny. Trúbka, jaj. Rybul tence. Ja s ním bijem. Hajzel. No, som mŕtvý. Už som mŕtvý. A ja som ako živý. Som ťa revival, ty kár. Také ide ponáhľad. Dobre. Počúvajte, to musíme dať ako endnúť. Keď to tam dáme, tam musíme ako odleteť, chápeš? Hej. No, my sme to nespravili. Ty prečo ho bereš? Poď sem. A ty čo robíš? Aha, to máme sa byť? Vyhral som. A to čo mám teraz robiť? Neviem. Som aspoň king of the loser. King of the losers. No má, čo sa ľahko, chlapci. Počúvajte, musíme takticky na to ísť, chápeš? Tráleno, trálá. To mi neber, to je to 900. A kde ste? To čo je za sound, ne? Radiátor nemôžem zobrať do založiť. Kde ste? Lebo dnesie Maďa. Čo je? Si ma drg. Si ma drgol. Hej, ja. Si ma drgol. No na koho sa díváš? Sa ako dívaš? Kamo, ale cigáni ani jedlo v hľadničke nemajú. Ty čo, Nemôžem sa najesť. iba. Za tebou, s tebou, za tebou. Čo, je tam? Hej! Som ho cez stenu jebol. A ten Lexo, chlapci, utekajte! Mama.
Pomoc, Lexo tam je, Lexo! Revive! Utekaj! Revive ma to! Úplne easy. Ja som Mama! podrážil som na kukačku! Mama, ty na kosu. Kamaráde. Trúbka. Teraz ty skús ty ne? Hej, ozaj, skús ty, ne? A tam je Lexo, povie skús ty, ne? No choď prvý. Čo sa bojíte, Lexa, že som jeho fanúšik? No šík. Ideš pre album? Choď si Idem, Lexo, daj mi album, nechci. tam je v týchto dveri, poď. Lexo, daj mi album, nemaj tam, ja som v pohode. Zmizol. Tam je Lexo. Jaj. Ja nechcem album, to chce Aňo. Čo? Na števa musíme peniaze zobrať. Zohnať. Ale tak musíš hľadať veci. Počúvaj. Mám plán, hej? Máš na výber buď áno alebo áno. No. Dobre? No. Takže, ty sa obetuj. Ja to vyhral. Nie. Teraz pôjdeš, obetuješ sa. Ja mám Aj 3 ty máš HPčka, málo takže ja ťa životov. budem bejtovať. No, bejtuj ma. Poď. Ja musíš ísť prvý. Počkaj, otváram skrinky. Len to dešný aut. Kde ideš? Otváram skrinky, more. A tu je tak. Ale poď Za tam. 500. No. Dobre, choď to dať. Ja ťa skúsim dať ako Lexa presvedčiť, že my sme dobrí ľudia a občania. No čo, Lex, počúvaj, hej? Počúvaj. Pičo. Tu už není Lexo. Je. Si mŕtvý? Damian, za tebou. On neuvidí. Nie, mám málo. Neuvidí. Nemáš málo. Tu som, ty trúbka retardovaná. Ale tak Poď sem. Čo robíš? A toto. Musíme to naraz zobrať, Damian. Neboj sa. Naraz Jedno to HPčko. musíte. Musíme naraz, teraz. 2, 1. A ideme. Mám, poď, ideme. Poď prvý. Poď Hm? prvý! Raďaň v chladničke Kakšej to ocení tvoja hlava. No nemám nič v nej, vieš. To predsa nedá. No tak prečo nás nepočulo, už sme mŕtvi. Hej. Za tebou. Fuj, stavíš. Ozaj. Takými. No čo, Lexo, počúvaj, som tvoj fanúšik, ty vieš, ne? Album. Dobré album nebolo. Počúvaj. Máme Nemaj stav, je tvoj song. Nejde za tebou. Scroll wheelom si jebnite tú šesticovú pičovinu. Iba od seba ju jebni. Scroll wheelom. Okej. Tak sa ja som pohode. Zober to a scroll wheelom to iba drž tak. Ty si kokot. Ozaj. Scroll wheelom a To nie je tá toto, zrovna to nie je taká. toto. Ona, duklo vidí na mňa. Díky. Scroll wheelom a Scroll wheel. Scroll wheel ma sakol do riti. Chlapci, teraz sa budeme musieť zabíjať. Nechápem, čo mám robiť. Zo srandy. Ale počkaj, nechoď na mňa hneď. Počkaj, musím prvo zistiť, čo mám robiť. Od veci vy mi nepoviete, čo mám robiť. Zabíjať sa. Ako? Normálne, veď sa by baba. To je moja hračka. Kasetou ťa zbijem, nerob stav. No nič chlapci, taktiky. Chlapci, počúvajte. Počujete ma? Haló? Počúvajte taktiku, hej, počúvaj. Tie posledné dvere nikdy neotvoríme, hej. No dobre. Dokým nevylútime všetky tie iné dvere. Ok. Dobre. No, ďakujem. Ty si frajer, kam. Frajer. Ty si frajer, ozaj. To ty jo. Ozaj. Ozaj. Pozor! Pohode, veď, kľud, nemaj stav. Pozor. Rob, len. Pozor, ja mám vec za 4000. Pozor! Mama, sorry. Nemáš stav na pohode. Už to máme, poďme naspäť.
Čo teraz? Ozaj viem. Cigáni! Vy ich môžete rozbíjať, rozbijajte ich. Normálne ho chytia a rozbijajte ho. Na buzerán. Tak ten škrátok z pastovníka. A ty máš belik, More. Ja som vám tam dostal. Nemaj stavy. Bá! Nevidí. On ma nevidí, keď som crouchnutý. A ja ozaj nevidí, neboj sa. Tak prečo ma pásol? Lebo ide podľa zvuku ty karta ako Warden v Minecrafte. Aha, vidíš? Podľa zvuku. Hej, ale počúvajte. Aha, Čo si urobil? iba toto som podržal, že start engine. Tak ty si kára. No počúvajte. 9000 Aha, máme. ty si tu čelte, bore, bez mňa by si boli piči, všetci. Čo ty si káni? A obchodný, poďme do Teska. Aj gana. 15 000 ale potrebujem na zbraň, chlap. Možno tu je dačo lepšie. Tento krystal, chlapci. Energy Nie, krystal, to to bude piči. jadné. Skibidi toilet, Neprošepnú. Počkaj, urobíme Mama, ja by som, už víš, čo sa potrebujem. Rýchlo. Skibidi toilet. Skibidi toilet. Mailbox. Aha. Nič, poďme kradnúť. Ďakujte ten dash, hej? Aha. No daj. Babraj, detka.